To jsou nejde značný, no. Tak to nevím. Já se strašně smát. To ukáž to v tebe. Ne, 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 oni mají normálně čauko, všechno dobré. A jdeme tomu, čau. Ještě ty jsi nějaký zničený vyzeráš po včerajšku. Ty jo, ty dal žaku lajno. Ne. Počkej, však to je dlhšie než státna hranica. To je Schengen. To pre každého teraz robí, vieš? Dali mu uklonujúcu tabletku. Čo už sa točí, nemudaj. O 8 na 1 som ju mali venčiť. Stará, že nemusí. Ja hovorím, ja prečo, neviem. Čiže neprebo na 7 dobre stále. Line of the life. Spána zbočníka, nevedia rozhodiť. Ej, dom, ej, dom, ej, dom. Ukáž sa, ukáž sa.